Azar. Nazdar. Nazdar, nazdar. Prejdeš na motorke, takže ešte cestujete, takže sa chcel spýtať, že predtým, ak prídete na Slovensko, či ešte nenatočíme jeden pokec. Môžeme, môžeme aj počas jazdy, len musím mať takto ruku, lebo inak by ma nebolo počuť. No, ten zvuk je celkom OK, ale ja si myslím, že to lepšie možno aj niekedy večer. Ďalej. V akej ste vôbec krajine teraz? V Maďarsku. Pred asi hodinkou sme prešli hranice z Rumunska. Tak to je fajne, tak to by ste do týždňa už mohli byť aj doma, nie? Zajtra sme doma, v pohode. A ty si kde? Ja testujem motorku. Klasika, vieš, ak to je proste kopa roboty. Kde som bol tam makať a jazdiť na motorke a tak. Poznáš to? Nič moc. To je život strašný, jazdiť na motorkách. Ale rád by som vyskúšal aj takú dieselovú motorku. To sa mi v mojej novinárskej kariére ešte nepodarilo, tak neviem. No, tak doma môžeme vyskúšať. Tak ja ti ukážem zatiaľ, že čo cez tým testujem. Ó, krása, krása. Wow. Veď ale to vidím naživo, ja to vidím naživo, ty pankáč. Čauko. Ty takto nás takto ošidil a vedel si, kde sme. Čaute, motorajdáci. Čaute. Vítajte v Maďarsku, skoro teda už na slovenskej hranici. Vedľa seba mám Mareka Slobodníka, s ktorým sme robili tie pokeci ešte cez internet. Prvý raz, keď boli v Indii, druhý, keď boli v Saudskej Arábii. Teraz sú už chalani skoro doma, tak som im prišiel trošku napred. No a Marek by nám mohol porozprávať to, čo nám ešte chýba do toho príbehu, ako to vlastne pokračovalo. Posledne, keď sme sa rozprávali, boli ste v Saudskej Arábii a bez motoriek. Tak ako to išlo ďalej? No ďalej to išlo tak, že sme boli ďalej bez motoriek a riešili sme protestnú hladovku. Protestnú hladovku a strašne veľa vecí v prístave. Neviem, či ísť úplne do detailov, lebo je to proste na 18 dní rozprávania, čo sme tam 18 dní čakali. Ale možno by som možno preskočil to čakanie a to zúfalstvo tým, že Marek Duranský, ktorý tu kýva vzadu za nami, sa jeden deň už naštval a aj ja sám som sa ho bál a išiel už tvrdou rukou on vtedy do prístavu, kde konečne sa potom pohli ľady a začali to riešiť. No najväčší problém bol, že celá tá zásielka z Indie bola poslaná na jednu osobu. A ako importer saudský, my sme sa museli tak registrovať, môžeš do Saudskej Arábie priviesť za rok maximálne 3 vozidlá. My sme mali ale 4. No a napokon sme teda zistili po asi 14 dňoch, po 2 týždňoch, že my nemusíme byť importéri ako turisti, lebo iba tranzitujeme krajinou a tak napokon nám prehodili tú registráciu importéra na nejakú turistickú a po už pár dňoch nám potom tieto motorky vydali, takže riešili sme tam niečo, čo sme riešiť vôbec nemuseli, stratili sme veľa času a peňazí, pretože napríklad skladné na jeden deň stalo 50 eur, takže 18 dní. Takže nebolo to vôbec lacné, táto záležitosť. A vôbec poslať motorky z Indie do Saudskej nás stalo dvakrát viac, ako poslať motorky z Afriky do Bratislavy pred 6 rokmi. Takže vtedy to bolo 4000 eur poslať z Afriky. Ale všetko zdraželo aj po covide, čo sa týka kontajnerov a podobne. Takže bol to taký dlhý byrokratický boj a boli sme už fakt unavení a nevládali sme a už sme mali chuť sa na to vykašľať. Ale keď motorky prišli a keď sme ich začali skladať, tak zrazu tá energia prišla, celý ten drive a vyrazili sme na cestu. A kam ste teda pokračovali? Išli sme hore na sever, zo Saudskej do Kuwaitu, Iraku, irackého Kurdistanu, Turecka, Bulharska, Rumunska a Maďarska až domov. Teda teraz sme tu v Maďarsku. No a problém bol, že bolo strašne teplo. Také teplo som nezažil nikdy na motorke.
Vo Varanasi raz, keď sme boli, bolo 48, ale nesvietilo slnko, bolo tak pod mrakom, dalo sa to prežiť. Tuto bolo každý deň 48 a fakt aj tie motorky trpeli, aj my, nedalo sa jazdiť, tak sme potom hľadali mešity a podobne, kde sa skrieme cez deň, kde je taká klíma. A potom večer sme vyrazili. Len večer to horšie svietilo, nebola to taká energia, čiže tie kilometre sa robili pomaly. Ale nejak sme sa dostali do Kuvajtu a Kuvajt bol krátky, maličký, takže rýchlo sme sa dostali aj na iracké hranice. Tam sme mali ďalšie problémy, kde sme museli 3 dni stáť a nebol to ani problém s motocyklom, ale s nami, lebo nám chýbal taký permit, taký zelený papier na to, že opúšťame krajiny toho Golfského zálivu. Ale ten papier sa dal vybaviť len v Kuwait City, čo je asi tak 120 km od hraníc a vonku bolo 48. Horšie ešte bolo aj to, že vlastne išiel byť víkend, piatok a sobota je víkend a my sme boli štvrtok večer na hranici. Čiže zase sme mešite museli čakať. Potom sme sa v nedeľu dostali do Kuwait City. Za 3 sekundy nám teta vypísala tento papier, nič sme neplatili. Dala nám ho, prišli sme na hranice a nikto ten papier nechcel. Tak lebo už vedeli, že ho máte, takže už nemuseli kontrolovať. Vtedy nám tvrdili, že bez toho papiera nás nemôžu pustiť, lebo to je nejaké číslo, ktoré musia dať do nejakého systému. Nikto nič do systému nedával. No a na druhej strane v Iraku to bolo už také divokejšie, veď tie hranice akože samozrejme ľudia používajú, ale turistov menej a Irak je otvorený iba chvíľu pre turistov. Takže akože fungovalo to tam relatívne dobre, mali trošku problém s kamerami a s technikou, ale boli taktiež drahé tie hranice, veľmi drahé. Ten vstup, víza, za motorky, platby a podobne. No celý Irak prejsť len na poplatkoch hraničných stálo pre nás štyroch niečo okolo 1000 eur. Takže cenovo to bolo drahšie, ale stalo to za to. Ja som rád, že sme prešli aj Saudsku, aj Kuwait, aj Irak a vôbec krajiny, ktoré ešte pred pár rokmi, keď sme boli my v Afrike, by sme to nedokázali prejsť, lebo veď Irak bol zavretý ešte pred rokom, pred dvoma. A Saudska pred 4 rokmi bola úplne uzavretá pred svetom. Čiže sme videli krajiny, ktoré by sme za normálnych okolností pred 5 rokmi nevideli. A za normálnych okolností, keby s motorkami prejdeme hranice s Pakistanom, by sme ich taktiež nevideli. Takže sme radi. Napriek tomu, že to vyšlo veľa viac peňazí a náš rozpočet je už hlboko v mínuse. Ale stalo to za to. A napríklad taký Irak, tak to je brutál, čo sa týka pohostinnosti. Ako celý všetky tieto krajiny od Pakistanu, Irán, Saudska či Kuwait sú pohostinné, ale keď prídeš do Iraku, tak vtedy zistíš, čo to je pohostinnosť. Tam turistov veľa nechodí. Keď vidia turistu, tak oni sa doslova bili, že kto nás pozve na jedlo, na niečo. To bolo neskutočné niečo, tá atmosféra, vôbec vidieť to aj Bagdad, mesto samotné. Čo som mal vždy taký rešpekt predtým, ani ma nenapadlo nikdy v živote, že budem na motorke v Bagdade. Tak teraz sme boli a sme vchádzali do toho mesta a už všade popri krajnici boli hamre so samopálmi, tanky, veci, úplne ako na vojnovom poli sme sa cítili. No ale keď sme vošli do mesta, tak tá atmosféra bola neopísateľná, brutálna. Nemali s tým problém, keď ste natáčali tie checkpointy, lebo si pukali tie videá? Hej, no točil som to potajomky z GoPro, nebolo vidno, že točím. Niekedy som si dal rýchlejšie dole GoPro z hlavy a tak akože snažil som sa nejak tak, aby to bolo safe. Určite, kebyže na to prídu, tak, lebo častokrát riešili, či netočím, tak by mi to vymazali. To vymazanie by bolo ešte to najmenej, tam no, vieme, že boli v minulosti nejaké problémy áno. S ľuďmi, ktorí si tam aj posedeli niekde. Mohlo by sa stať čokoľvek, ale musel som to zachytiť. A s veľkou kamerou sa to nedalo, to proste iba GoPro. No, z tých horúčav ste sa potom niekam rozhodli utiesť pred tým teplom? No, boli dve možnosti, keď sme boli v Bagdade, že pôjdeme rovno na Mosul a tou cestou by boli zaujímavé pamiatky, veci a tak, ale my až tak na pamiatky nie sme. Vravíme si, dobre, videli sme Bagdad, poďme síce dlhšou cestou, ale do hôr. A tak sme odbočili do irackého Kurdistanu, kde bolo cestou strašne veľa checkpointov. My sme šli 40 km, možno
5 hodín, čo sme stále stáli každých 5 km na checkpointe. No a keď sme už sa dostali cez posledný checkpoint do irackého Kurdistanu, tak zrazu krajina sa zmenila. Bola zelená, modernejšia, mesta boli už takmer európske. A niečo ako Turecko mi to už pripadalo. A ľudia tiež boli úplne iní a hlavne, čo sa zmenilo, bola klíma. Že už sme boli v horách a už sme sa síce trápili 10 km za hodinu do kopca, ale nevadilo nám to, lebo už sa dalo fungovať, dalo sa jazdiť cez deň a bolo to v pohode. Ako v Bagdade tiež nebolo už také teplo ako v Kuvajte. V Kuvajte bolo 48, v Bagdade bolo 43, ale najviac teplo tam býva až v júli, v auguste. Takže ešte aj horšie to môže byť, ako sme zažili teraz. Čiže bolo to také na hrane, čo sa týka počasia. No a irácky Kurdistan sme si pekne prešli po jazerách, po kopcoch, po horách. Tam sme si užívali takú tú atmosféru prírody, že, lebo stále sme už boli teraz v mestách, aj v tom Damame, aj v Saudskej, aj v Emirátoch. Tak sme trošku chceli tak vypnúť a byť pri jazerách, kúpať sa v jazera a podobne. No a bolo to tam super, ako irácky Kurdistan je mega. A odtiaľ sme išli už potom do Turecka a to sme si už vraveli, že to sme už doma, to už sme ani nejak moc netočili, nefotili, už sme si vraveli, že to už bude pohodička, no ale najhoršie veci sa stali práve na tejto pohodičke. Áno. Najprv, no začalo to hneď na hraniciach, keď toto hliníkové koleso, čo máme na Enfieldoch, puklo Maťovi. To našťastie sme našli chlapíka, ktorý nám to ešte zavaril zadarmo, taktiež nezišne, bez toho, aby niečo chcel. A to ešte všetko tí Kurdi, ktorí popri hraniciach boli. Potom sme mali druhé problémy s defektami. Strašne veľa defektov na tejto ceste sme mali. Takže večer a tak, kompresor nám odišiel, nemali sme už duše a podobne. Dúfam, že dojdeme do Bystrice bez defektu teraz. No a potom Radža padol v Kapadokii, poškodil si, no, buchol si panvu. Boli sme s ním v nemocnici na rengene, takže doteraz skrýva, chodí ako terminátor. No a najhoršie bolo už tesne pred hranicami v Bulharsku. Maťa nabral kamión, keď išiel 50-kou, kamión asi 90. Nevšimol si ho, možno ťukal do mobilu, zaspal, nevieme, čo sa stalo. Maťo šiel posledný a zdemoloval celú motorku. Našťastie teda Maťovi, ako za zrakom, sa nič nestalo. Maťo je tu, treba povedať, aj tá motorka teda sa nevieme. Áno. Ďaká kamošom, ktorí po neho skočili teda dodávkou a je super, že na konci cesty sa všetci túto stretli vlastne včera večer. Áno, všetci sme spolu zase. Takže to je paráda. Čiže tá motorka nepojazdná, Maťová. Hej, bude na nej troška roboty. Možno sa ešte spojazdní. No je krivý rám, treba možno zohnať tam rám. Tam je veľa toho krivého, alebo tam asi bude jednoduchšie urobiť zoznam, čo je dobré. Ako ten, čo je... No. Toho bude menej. Ej, ale tak všetko sa dá opraviť. Jasné. Taktiež aj technika utrpela veľké škody, ale tak už sme na konci cesty. Horšie je, že sa poškodila, že sa znehodnotila taktiež. Dobre, no tak ja som dneska si mohol vyskúšať aj tvoju motorku chvíľku, tak som sa previezol, ty si zase vyskúšal nového Royala, ktorý sa dá tuto kúpiť. Ja som to popravde ľutoval, lebo keď som sa dal na túto motorku, tak som si povedal, že čo to je za šrot, že pre Boha, to bolo strašné. Je to akože veľký rozdiel, ja som sa tiež sa chvíľku odviezol a by som to povedal, že to nie je motorkovanie, ale je traktorovanie. To je traktorka. Traktorka. Takže tie otáčky sa moc nemenia, akokoľvek, čo robíš s plynom a podľa strmosti kopca tam vlastne dávaš správny kvalt. Opačnou nohou. Opačnou nohou. Musíš trošku zvyknúť. Teraz mám... Krizovke tiež si neviem, viem si predstaviť, že by som podvedomé... Hej, no, je to o zvyku. Ale máš podvedome nadstavené, že pravou brzdíš, nie ľavou. Teraz máme 10 402 km, ale poviem ti, že tých 10 402 na tomto spraviť je ťažšie ako na pinčli, rýchlostne. No, to sa mi nechcelo veriť, pravdu povediať, no, ale keďže som sa to odviezol, tak už tomu celkom verím. Ďalšia vec, že som si všimol, že strašne monotónny je ten zvuk a ten prejav, že to strašne uspáva. Uspáva to. Radža prespal polku cesty, takže on si z tých 10 000 pamätá len 5. No, ale tak zvládli ste to. Ešte 100 kilometrov. Ešte 100 km. Tu. Samozrejme, nebudeme predbiehať. Dneska vás čaká teda slávnostný príjazd. Nejakí chalani prídu vás určite privítať už tuto na hranice a potom asi, áno, do mesta. Takže to vám prajem, aby už prebehlo aj tých posledných 100 kilometrov
hladko. A aby ste si užili zaslúžený príchod domov a ďakujem. Nejaký ten odpočinok. Hneď budú ďalšie cesty. No, akože plánuje sa teraz ešte s Danom o mesiac alebo nejak tak. Uvidíme, ešte neviem presne. Ale tak teraz si dáme nejaký týždeň spánku, čo sme fakt že unavení a potom začneme fungovať ďalej. Super. Tak ti ďakujem aj za ten čas počas cesty a aj teraz. Díky. A vítajte doma všetci. Díky, díky. Tak máme tu ďalšieho účastníka výjazdu, tak sa nám predstav. Čaute, takže ja som Radža. Na tejto ceste som fungoval ako mechanik. Tu je tvoja motorka. Hej. Môžeš tak teda povedať, čo všetko si teda na tejto ceste na nej viezol? Tak v bočných brašňách tu a na druhej strane sú nejaké náhradné diely, čo sa týka strek, pumpa, ja neviem, ložiska, gufera, reťaze a všetky takéto drobnosti, ktoré sa mohli pokaziť. V podstate dolu mám karimatku na spanie, ktorá mi slúžila ako moja posteľ týchto 5 mesiacov, či koľko sme to boli. Tu sme zohnali v Dubaji vyhodený čajník, takže ten sme si zobrali, varili sme tam čaje, polievky, topánočky moje. Tu mám zajačika od sponzora UVA, ktorého nesem celý čas so sebou, či už na motorke alebo stopom, keď sme šli. Takže, no a tu už mám spacák, tam mám aj nepremok na motorku, tu som si vyrobil takýto špeciálny super šuflík na golasadu, klávesy, ktoré sme kúpili po ceste, tu mám ešte opierku, to som si tiež vyrábal, aby som si mal kde rúbsaky pripevniť. No, tuto máme ešte veci do kuchyne, na naše špeciálne výfuky, ktoré som robil, grilovacie. Ten si môžeme ukázať tu na ten výfuk. Aj tu mám, hen tam je viac vidieť. Viditeľnejší teda. V podstate. Pekne sa mäso zabali do alobalu, položí sem. Toto je komora. A už sa len ide. No, kedysi sme skúšali, takže sme to s drôtom pripevnili, ale to dlho to trvá otočiť, takže vyrobil som takéto piecky na to. Keď bolo ešte deň času, tak narýchlo. V podstate celý život sa dá zmestiť na tú motorku. Je tu všetko. Tu mám tiež kuchyňu. Nejaké sol, koreničky. Takže. A pomáličky sme si cestovali, varili, spoznávali ľudí, krajiny. Tento padák, keď som kúpil tú motorku, bol úplne celý poohýbaný. Tak som ho celý rozrezal, v podstate som použil iba tieto oblúky. A pekne spravil, no už je zasa ohnutý po nehodách, ktoré som mal. A tiež sa mi podarilo kúpiť tieto super predstúpačky, ktoré som si tam spravil. Takže tá jazda bola dosť pohodlná potom. V podstate bol to taký klasický čoper. Keď si tam človek vie vyložiť nohy a oprieť sa dozadu a pohodlne môže cestovať, je to super takto. Ty si vlastne pripravoval aj všetky tie motorky pred cestou. Vy ste si pôvodne mysleli, že to zmaknete za týždeň nakúpiť a vyraziť na cestu. A zdržali ste sa tam potom pomerne dlho. No, čo bol najväčší problém s tými motorkami? A tak už len tá samotná kúpa, tá trvala týždeň, kým sme zohnali všetky motorky, pretože neboli v dobrom stave. Behali sme tam v podstate po celej Kerale, aby sme zohnali aspoň 4 také najlepšie. Aj tie potom, no, mysleli sme si, že bude stačiť vymeniť ložiska v kolesách, brzdy a môžeme ísť, ale nakoniec boli tie motorky v podstate všetky rozobraté úplne a robili sa prevodovky na novo, spojky, všetko, pretože to bolo fakt v zlom stave to bolo, ale dalo sa to spraviť. Mali sme šťastie, že sme tam zohnali dobrú dielňu. V podstate chlapík tam mal dielňu na motorky, ale už nejaký dlhší čas tam nepracoval alebo nerobil tie motorky, nemal zákazky alebo čo, takže
Mali sme šťastie, že zohnali sme túto super dielňu, bol tam zdvíhací stolík, takže dobre sa robilo. Plus sme zvárali všetky tie rámiky, úchyty, takže Matevi ešte na tú motorku, ktorá už je bohužiaľ teraz rozbitá, tam bolo veľa zvárania, všetky tie úchyty na rameno, z ktorého točil. Takže tej roboty bolo viac, ako sme si mysleli, ale podarilo sa tie motorky dobre porobiť, pretože keby sme na nich len vyrazili tak, ako sme ich kúpili, tak to by asi neprešlo. A čo sa týka teda, samozrejme, prevodovka a tieto veci, to je všetko jasné, ale čo sa týka toho dieselového motora, skadiaľ si čerpal info, alebo si sa pripravil aj dopredu na to, na nejaký servis, a však predsa len je to niečo úplne iné, na čo sme zvyknutí. Tak ono začalo to už v podstate minulý rok, keď sme doniesli s Marekom jednu túto dieselovú motorku v lietadle, ako batožinu. No a tam som mu povedal, že teda mu ju celú zložím dokopy, museli sme rám predtým rozrezať, lebo sa nezmestil do batožiny. Takže tam som sa v podstate učil na tej motorke už, kde čo ako funguje, tá bola celá rozobratá. Plus samozrejme YouTube videá, lebo ako nejaké manuály je toho veľmi málo. Takže všetko možné viac menej z videí, čo ľudia točia. Ako tých videí je dosť veľa, aj keď veľakrát také nekvalitné, takže musel som pozrieť, ja neviem, dokopy 70-80 hodín videí som pozrel, aby som teda pochopil, kde čo, ako má správne fungovať, aj keď, lebo niektorí teda robia tie motorky, aj motory, ale to nie je to úplne tak, ako by to malo byť. Takže všetko, čo sa dalo, som pozrel, plus teda mal som tú výhodu, že tú motorku som tam mal u seba na dielni a mohol som si pozerať, porovnávať, kde čo teda, ako funguje, takže viac menej len takto, no, z YouTube. Ako je ten motor vlastne chladený a jak zvládal, povedzme, tie 48 stupňové teploty? Tak je vzduchom chladený, ale tu na, čo je zotrvák veľký, tak on má rebrovanie a ženie to plechmi okolo motora, ktoré sú, aby ho chladilo. Takže tých veľkých teplot som sa dosť bál, ale zvládlo to, toto je tu dosť dobre vymyslené, to chladenie. Horšie bola na tom spojka, ktorá bola úplne žeravá, keď sme išli, tam sa nedalo mať nohu pri tom, to si cítil, ako ide úplne to teplo, nám páli nohu, takže nohy sme vždy mali nejako inak položené. No. Mali sme dosť šťastie, že to možno aj vydržalo tie teploty, lebo nie je to úplne stávané na tom. Oni ešte aj, tí Indovia robia takú vec, že trebárs do prevodovky nedávajú olej, ale dávajú vazelínu, lebo aj v Indii mávajú dosť teplo. A vravia, že to potom neteče. No samozrejme, že ono to neteče, lebo tá vazelína je len všade na bokoch rozhádzaná a nemaže to ani. Takže nie je to úplne šťastné riešenie. Keď sme ich rozoberali, tak sme to videli, že sme hrudy vazelíny vyberali a koliečka boli úplne vydraté, spálené, že proste tej vazelíny tam bolo veľa, ale nebolo to žiadno mazané, takže museli sme zohnať obchod, čo sa podarilo. Pokupovali sme nové hriadelky, koliečka do prevodovky a v podstate tie prevodovky, všetko bolo na novo spravené. Takže čo sa týka potom porúch, tak najväčšie problémy vám robili teda defekty asi? Ja som za celý svoj život, čo sa, ja neviem, venujem motorkám 20 rokov, sa vozím a venujem tomu, tak som mal dva defekty. Na tejto ceste ich bolo dokopy 15, možno 20. Takže už som sa naučil robiť aj defekty a obzvlášť na tomto. Prvý defekt nám trval, ja neviem, možno hodinu a tri štvrte, kým sme spravili, posledný sme mali spravený za 20 minút. Vyhodiť koleso, vyzuť, vymeniť dušu, obuť zas na novo. Takže no, naučil som sa niečo nové, rýchlejšie robiť defekt. No tak už si skoro doma, tak sa tešíš domov, alebo rovno ideš ešte niekde ďalej pokračuješ? Tak teším sa, ako konečne uvidím priateľku, rodinu, rodičov, brata, kamarátov, ale dal by som si najradšej iba taký, že týždeň doma a potom by som najradšej zasa niekam vyrazil ďalej, ale tak budem musieť aspoň rok asi ostať doma a
a potom zase niekam, ale tak určite budem behať na tej motorke, plánujem ešte možno aspoň nejaké Chorvátsko alebo niečo také v lete sa ísť previesť na pár dní. Tak super, tak nech motorka funguje, ďakujem pekne. Díky. Tak už skoro doma. Ďakujem. Tak a stihneme vyspovedať ešte aj Mareka Duranského, to predpokladám, že mnohí poznáte aj z iných výprav. Tak čau Marek. Servus. Čau. Ty si bol na tejto výprave, čo si môžeme všimnúť. Ty si bol na tejto výprave, ako si môžeme všimnúť, hlavne teda fotograf a okrem toho hlavný zabávač a muzikant. Tak nám niečo povedz o tom. Ako si sa mal? Perfektne. No, teraz už to je perfektné, samozrejme. Človek si pamätá vždy to najlepšie a ten koniec. Preto ženy chcú rodiť dvakrát, trikrát, lebo zabudnú na to utrpenie, ale ten výsledok je dôležitý, že nakoniec ťa to nabije perfektnou energiou a aj keď sme mali obrovské problémy, či už papierové, s motorkami a s ľuďmi, tak nejako sme to dali. Aj keď sme mali nervy už na konci, v koncoch sme boli a mysleli sme si, že už kašleme na to, že už to nemá zmysel. Tak, hlavne v tej Saudskej Arábii, myslíš? No aj v tej Saudskej, museli sme veľa čakať a pamätám si na veľa, veľa problémov. Bolo to asi náročnejšie ako africká cesta z veľa ohľadov, ale sme tu na hranici so Slovenskom konečne a som strašne rád. Zdá sa to ako večnosť, čo ste boli na cestách a je to teda 10 000 km, ako si sa zžil s dieselovou motorkou? No, tak po 10 000 km už som sa dako naučil s ňou jazdiť. Nie je úplne vycentrovaná, má také problémy, že teda keď pustím riaditka, tak spraví rýchlu zákrutu alebo taký až výpad doľava. Není to úplne na najlepšom stave. Musel som to vyrovnávať často svojim telom. Tie kolesá možno aj nie sú zarovno. Ale fajn, no občas rýchlosť nezaradí. Na to si treba tiež zvyknúť. Treba si zvyknúť na štartovanie, ale na to sme prišli, že existuje fígel, že netreba to štartovať namáhavo, prekopávať ťažko, ale stačí stlačiť dekompresor. No je to nadlho, teraz neviem vysvetľovať. Ale je to fajn motorka v tom, že keď už ide a keď človek nedostane defekt, ako spomínal Radža, tak ona pôjde, až kým sa neminie nádrž. To je traktor, to pôjde cez mŕtvoly, pôjde aj do kopcov, na tej jednotke vytiahne. Skoro všetko, ako boli strašné strmáky, kde sa mi už nechcelo na konci v Turecku a nemalo to zmysel, ale takmer všetko to vytiahne, taký traktor. Takže je to fajn motorka, len keď si sadnem na nejakú novšiu, tak asi by som to nehovoril. Tak ešte nám povedz, na čo sa najviac tešíš domov. No tak samozrejme na ľudí, ktorých som nevidel. A nejaké slovenské jedlo. A neviem. No problém je po takej ceste, že asi, hej, človek sa teší domov, ale my už sme zmenili životný štýl. To už nie je výlet, to nie je dovolenka týždňová, dvojtýždňová, kde človek oddychne a nič zásadne sa nezmení. A toto je zmena životného štýlu a vrátiť sa naspäť do postele, do nejakého zabehnutého, do rutiny, stereotypu, bude strašne náročné. A po každej ceste si pamätám, že človek neobsedí doma, lebo je stále v pohybe a nevie sa s tým stotožniť, že je doma. Takže teším sa domov, ale asi to bude len na chvíľu, že pozrieť známych, a zase treba niekde vypadnúť. No my s Marekom vypadneme aj tak, ale aj keby sme nevypadli, tak neobsadil by som doma. Asi by ste niečo zmysleli. Tak super, ďakujem aj tebe. Vítaj už skoro ďakujem. Doma, posledných pár sto kilometrov necelých, aby ste už boli teda definitívne doma z tejto cesty a čo skoro znovu na cestách. Díky moc. Tak a máme tu ďalšieho, štvrtého účastníka tohto výjazdu, ktorý mal na starosti
hlavne video a som veľmi rád, že je tu s nami. Vzhľadom na okolnosti, tak sa nám predstav a... Jasné, čaute, som Martin Kochaník a vlastne na tejto ceste som mal na starosti kamerovanie, všetko okolo kamery, dronov a nejakých tých všetkých záberov, ktoré sa nakoniec ukážu vo filme, dúfame. No a tomu bola prispôsobená aj celá motorka od začiatku. Od prvej chvíle tu boli vyrábané takéto zázraky, lebo na túto cestu sme si zohnali trošku už väčšiu a ťažšiu kameru, ktorá sa nedá len tak držať jednou rukou. Takže toto bol držiak, odpružené rameno. Na kameru, na to išiel stabilizátor s kamerou. Toto celé bolo v týchto konzolách chytené. Taktiež také špecifikácie boli... Taká špecialitka bola, že motorka sa dala vždy ovládať jednou rukou, či pravou, či ľavou. Aj vpravo bol, na pravej strane som mal spojku plyn, aj na ľavej strane som mal spojku plyn. Takže vždy jedna ruka bola voľná a dalo sa natáčať v rôznych situáciách. A tak no, celkom to. No a tieto rámy vyzerá, že teda boli naozaj pevné a že mali ešte aj inú funkciu, keď sa tak nešťastne na tú motorku pozeráme. Ty si bol vždycky na konci tej kolóny a najviac si užíval tú vôňu tých motoriek? No, väčšinou som bol na konci. Väčšinou, ako nie vždy, boli rôzne situácie. Niekedy som chodil popredu práve, že? A keď som uvidel nejaké prejazdy alebo niečo, kde by som štartoval dron, aby som zbytočne nezdržiaval všetkých chalanov, tak som sa pripravil, spravili sme prejazd. Ale bolo to tak pol na pol, nikdy som nebol v strede. Vždy som bol buď prvý alebo posledný. No a zrovna ten inkriminovaný večer som bol posledný. A teda hej, ukázali sa tieto konzoly a rámy a vlastne aj kufre, ktoré som mal ako silné bezpečnostné prvky. Nebyť nich, tak by to všetko mohlo dopadnúť úplne inak. Tak to je super, že to takto dobre dopadlo. Takže vďaka tebe sa môžeme aj teraz tešiť, že bude nejaký film. No pevne verím. To bol hlavný cieľ, hej? Pevne verím, áno, áno. Len počas tej cesty, ono, každý deň je tak náročný, že vlastne nestíhame si ani pozerať spätne a nejak proste kontrolovať tie zábery a pozerať, čo je. To sa stále iba točí, non-stop, neustále, potom večer to zálohujeme a človek je rád, že ide spať. Takže momentálne neviem vôbec, čo máme, ale v strižni zistíme. Plán je taký. Som veľmi rád, že si aj ty tu a že s tebou sa môžem vidieť a že si teda v poriadku. Podobne. To nie je úplná samozrejmosť. Domov teda to už máte naozaj len kúsok. Aj keď nie veľmi šťastne, ale v podstate veľké šťastie je v nešťastí. Je tam kus šťastia. Ako teraz to beriem s takým nadhľadom a vnímam to viac menej všetko ako šťastie. A to, že sme sa tu teraz takto stretli, dokonca ešte aj stihneme prísť domov spolu, takže stali sa veľké zázraky. Ďakujem aj ja pekne. Tak toľko teda odo mňa, milí motorajdiaci, pre toto video, pre tento diel MR Pokecu, ktorý som sa rozhodol teda ísť natáčať rovno do terénu. S chalanmi som strávil jeden deň, jednu noc, záver ich cesty, za čo im takisto veľmi pekne ďakujem. Aj za to, že teda sa so mnou a tým pádom aj s vami delili aj počas tejto cesty prostredníctvom internetu a tak aj na záver tejto cesty. Takto osobne a máte nejaký ten insight, nejaký ten pohľad do toho, aké to bolo cestovať na indických dieselových Royaloch Enfieldoch z Indie až domov na Slovensko. Samozrejme, chalani budú intenzívne pracovať na ich vlastnom filme, seriáli a ja neviem, čo všetko z toho vznikne, takže na toto sa môžete tešiť. No a ako vždycky ďakujem vám, že ste dopozerali toto video alebo teda aj dopočúvali tento podcast až sem. No a vidíme sa niekde na cestách. Pozdravia z Avia. Čauko!